Čítanie bude z knihy Genesis, z 11. kapitoly, 1. až 9. verš. Na celej zemi bola jednotná reč a jednotné slová. Keď sa ľudia pohli od východu, našli rovinu v krajine Šineár a usadili sa tam. Povedali si medzi sebou, poďme, narobme si tehál a vypálme ich. Tehly používali na miesto kameňa a asfalt na miesto malty. Potom povedali, poďme, vybudujme si mesto a vežu, ktorá svojim vrcholom bude siahať do neba. Tak sa preslávime a nerozptýlime sa po celej zemi. Hospodin však zostúpil, aby sa pozeral na mesto a vežu, ktorú stavali ľudia. Hospodin povedal, sú jeden národ, a všetci hovoria jednou rečou. Toto je iba začiatok ich výčinov. Teraz im už nič nezabráni uskutočniť všetko, čo si zaumienia. Poďme, zostúpme a zmeďme im reč, aby sa medzi sebou nedorozumeli. Tak ich Hospodin odtiaľ rozptýlil po celej zemi a prestali stavať mesto. Preto dostalo meno Bábel, lebo tam zmiatol Hospodin reč celej zeme. Hospodin ich odtiaľ rozptýlil po celej zemi. A z 12. kapitoly Genesis, verše 1 až 4. Hospodin povedal Abrámovi, odíď zo svojej krajiny, od svojho príbuzenstva a z domu svojho otca, do krajiny, ktorú ti ukážem. Urobím z teba veľký národ a požehnám ťa a zvelebím tvoje meno. Buď požehnaním. Požehnám tých, ktorí žehnajú teba. Zlorečiť budem tým, čo tebe zlorečia. V tebe budú požehnané všetky pokolenia zeme. Vtedy Abrám odišiel, ako mu prikázal Hospodin. Šiel s ním aj Lót. Abrám mal 75 rokov, keď odišiel z Cháranu. A ešte zo skutkov apoštolských z 2. kapitoly, verše 1 až 11. Keď nadišiel deň letníc, všetci boli na tom istom mieste. Tu sa zrazu strhol z neba hukot, ako keď sa ženie prudký vietor a naplnil celý dom, v ktorom sedeli. Ukázali sa im ohnivé jazyky, rozdelené tak, že na každom z nich spočinul jeden. Všetkých naplnil Duch Svätý a začali hovoriť inými jazykmi, ako im Duch dával hovoriť. V Jeruzaleme sa práve zdržiavali Židia, zbožní ľudia zo všetkých národov pod nebom. Keď zaznel ten zvuk, zbehol sa veľký dav, boli zmetení, lebo každý ich počul hovoriť svojou vlastnou rečou. Celí bez seba a v údive medzi sebou hovorili. Vari, nie sú všetci títo, čo hovoria Galilejčania? Ako je možné, že každý z nás ich počuje hovoriť vo svojej materinskej reči? My Parti, Médi, Elamčania, obyvateľia Mezopotámie, Judská a Kapadócie, Pontu a Ázie, Frígia, Pamfílie, Egypta, oblasti Líbie, okolo Cyrény, prisťahovaní Rimania, Židia aj prozeliti, Kréťania aj Araby, my všetci ich počujeme rozprávať o veľkých Božích veciach svojim jazykom. Dnes bude reč o civilizácii. Človek už svojim narodením vstupuje do diela, ktoré tu vytvárali generácie pred ním. Rodí sa do pôrodnice, s prvým slovom na jazyku preberá komunikačný systém svojich predkov, formujú ho vzdelávacie inštitúcie, od štátu dostane preukaz totožnosti, zaradí sa na trh práce a vstúpi do výrobného procesu. Nevyberá si to, je mu to dané. Civilizácia nie je nikdy hotová. Niečo sa búra, niečo sa stavia, je teda vždy v stave istej krízy. Dnes však čelíme čomusi o mnoho zásadnejšiemu. Hrozivo veľké skupiny ľudí sa cítia byť našej civilizácii odcudzené.
V masovom rozsahu sa šíri podozrenie, že za tým cudzím mechanizmom sa skrýva nejaký prefíkaný strojvodca, povedzme Šoroš. Prisudzuje sa mu takmer božská moc. Svetu tento prefíkaný bábkar vtláča neprehľadnú podobu a tak manipuluje s nevedomými masami. Antisystém je hysterickým výkrikom. Nie, tej hry sa nechcem zúčastniť. Postavím sa za čokoľvek, len nech je to proti systému, ktorý mi nedáva žiadny zmysel. Kríza konceptu spoločenstva vyplavila na povrch bezbrehy individualizmus, napísal Umberto Eco. Nikto už druhému nie je súputníkom, ale iba súperom, ktorého sa musí obávať. Strácame istotu práva a jediným riešením pre jedinca bez záchytných bodov je upozorniť na seba za každú cenu. Typické sú pritom protestné hnutia. Tie hnutia vedia, čo nechcú, no nevedia, čo chcú. Ich predstavitelia rázne jednajú, nikto z nich však netuší, akým smerom. Ani oni sami. Nuž, v kríze je dnes samotný zmysel civilizácie. Medzi civilizáciou a individualitou človeka vždy vládlo a vládne určité napätie. Hodnoty, ktoré dávajú zmysel bytiu človeka, sa totiž zjavujú na horizonte individuálnej existencie. Ak civilizácia neponúka človeku víziu, v ktorej by svoj individuálny život spojil s celkom spoločnosti, odpor môže prerásť do masového hnutia antisystému. Naša civilizácia stratila integrujúci stred. Boh ako vízia zmyslu sa z horizontu sekulárneho sveta vytráca. Spolu s ním sa vytráca i dimenzia ducha. Naše školy odovzdávajú deťom zredukovaný obraz človeka. Človek nie je nič, iba plod nevedomých síl. Oblasť ducha, v ktorom platia hodnoty utvárajúce človeka, z obrazu zmizla. Prečo by sa človek mal usilovať byť v plnosti človekom, keď je iba s hlukom slepých, nevedomých síl? Prečo by sa mal ujímať trpiacich a utláčaných? Veď láska je len chémia a našu prirodzenosť aj tak utvára Dawkinson, sebecký gén. Najskôr je treba vystavať chrám, ktorý pretrvá človeka, napísal Exupéry. Od tej chvíle sa ľudia začnú radosne vymieňať za to, čo je vzácnejšie než oni sami. Ale nečakaj nič od človeka, ak pracuje iba pre svoj život a nie pre svoju večnosť. Civilizácia je teda pohybom človeka nad seba samého. To, kým sme boli včera, v diele poznania a tvorivosti, presahujeme k tomu, čím sa ešte len máme stať zajtra. Kto však dá človeku silu k tomu pohybu, ak stráti horizont dokonalého bytia nad sebou? Záväzok voči pravde, spravodlivosti, záväzok lásky voči dobru pre všetkých ľudí. Civilizácia žije z vôle jednotlivcov obetovať sa týmto hodnotám. Ak táto vôľa úplne vymizne, civilizácia nie je schopná brániť samu seba. Symbolom krízy by teda mohol byť prázdny oltár. Niet už komu prinášať obetu. Na ten prázdny oltár však predsa len niečo kladieme. Na jednej strane je tu kult zbožteného kolektivizmu. Najviac sme ho videli v komunistických systémoch.
Kolektivizmus dosadený za Boha obetuje na prázdnom oltári slobodu individuálneho človeka. Na druhej strane je tu kult zbožteného individualizmu. Človek, ktorý svoje ja povýšil na Boha, tomu ja obetuje všetko ostatné. Kde sa berie tá posadlosť dnešného človeka byť za každú cenu videný? Pýta sa Umberto Eco. Uvádza takúto domnienku. Súvisí to so skutočnosťou, že ľudia už neveria v Boha. Kedysi bol človek presvedčený, že každý jeho čin má aspoň jedného diváka, ktorý pozná všetky jeho činy a myšlienky. Boh mi je svedkom, koľko som toho vytrpela, hovorila si starenka, ktorú opustili jej vnúčatá. Som nevinný, Boh mi je svedkom, utešoval sa nespravodlivo odsúdený. Vševediaci svedok zmizol, bol odstránený. Čo zostáva? Oko spoločnosť, oko tých druhých, ktorému sa ukazujem za každú cenu, aby som sa neprepadol do čiernej diery anonymity. V úvode sme si predložili tri biblické obrazy. Babylonskú väžu, povolanie Abrahama a plamenné jazyky letníc. Babylonská väža je archetypom civilizácie. Čo bolo motivom toho pozoruhodného, veľkolepého diela? Urobme veľkým svoje meno. Tak doslova znie to, čo sme čítali v preklade. Staňme sa slávni. Urobme veľkým svoje meno. Vravili si stavitelia. Čo to hovoria? Udelom človeka je bytostná potreba potvrdiť svoju veľkosť. Dať pominuteľnému bytiu závažnosť nepominuteľnej hodnoty. Preto stavajú väžu do neba. Z konečného k nekonečnému. Z pominuteľného k božskému. Aby sme neboli rozptýlení po celej zemi, pravia si. Spojme sa v jedinú silu a dosadíme svoju veľkosť na trón neba. Zorganizujme nebe na zemi. Utopie raja, vytvorené človekom, prichádzajú k nám znova a znova. Nacistický raj nad človeka, komunistický raj bezstriednej spoločnosti, ľudstvo ako Boh. Tvoriaci budúci svet. Absolutnú rolu utopia dokáže prisúdiť kadečomu, náboženstvu, rase, proletariátu, národu, či dokonca absolutizovanému individualizmu. V babylonskom príbehu je nástrojom jednoty jeden spoločný jazyk. Odkiaľ sa vzal? V predchádzajúcej kapitole nájdeme zmienku o tvorcovi tejto babylonskej jednoty. Kúšovi sa narodil Nimrod. Čítame. Stal sa prvým hrdinom na zemi. Jeho kráľovstvom bol od počiatku Bábel, Erek, Akad a Kalne v krajine Šineár. Už podľa Biblie zakladateľom Bábela na rovine Šineár bol Nimrod. Na každej veži, postavenej do neba, sedí nejaký Nimrod, či sekretariát Nimrodov. Oni určujú jedinú spoločnú reč. Každý alternatívny jazyk je v mene jednoty potlačený. Strojovodca Nimrod zo svojej veže premieňa jednotlivcov na funkčné súčiastky v súkoliach božskej ríše. Boh zostupí z neba, aby si tú nepatrnú stavbu obzrel. Čo urobí? Do toho jediného jazyka vnesie zmetok. Spoločná reč sa rozpadne do množstva individuálnych protirečivých jazykov. Už sa nevedia dorozumieť. Je to trest? Alebo je to dar? Pre autorov projektu
Je to azda trest pre ostatných. Je to dar. Dar mnohých jazykov, teda darom mnohých jazykov, Boh vyslobodzuje individuálneho človeka spod otroctva vnútenej kolektivity. Rozpory našich jazykov sú požehnaním. Nútia nás hľadať v pokore vzájomnú dohodu a stavajú tak hranice ľudskej túžbe po absolútnej moci. Autor knihy Genesis oproti babylonskej veži postaví príbeh Abraháma. Sila Babylona je v jednote davu. Sila Abraháma zas v odvahe vydať sa na osamelú cestu. Odíť zo svojej krajiny, od svojho príbuzenstva, do krajiny, ktorú ti ukážem. Oproti Babylončanom, ktorí si povedali, urobme veľkým svoje meno, stojí Boh, ktorý Abrahamovi povie, urobím veľkým tvoje meno. Oproti Babylonu, kde sa jednotlivý človek stráca v zboštenom kolektíve, stojí Abraham, ktorý sám seba presahuje k Bohu a v tom presahovaní sám seba nachádza. V Bohu má jeho existencia večnú platnosť. Vykročí v ústrety Bohu absolútnej budúcnosti, hoci nevie, kam ho tá cesta dovedie. Na tej ceste stavia oltáre. V akte obety dáva sám seba Bohu, aby svoje bytie od neho prijal naspäť ako dar. Babylonská jednota končí v zmetení jazykov. Myslím, že v histórii sa to znova a znova opakuje. I dnešný zázrak internetu, ktorý prepojil svet v jedinečnú komunikačnú sieť, namiesto dorozumenia priniesol doposiaľ nepoznané rozmery zmetenia jazykov. Oproti tomu stojí Abrahamova jednota. Jednota jeho individuálneho bytia s Bohom. Boh ho v tej jednote spája so všetkými ľuďmi i s osudom sveta. Stáva sa nositeľom prisľúbenia pre národy, čo sa rozptýlili spod nedostávanej veže. V tebe budú požehnané všetky národy zeme. Obrazom tej budúcej jednoty sú letnice, protiklad babylonskej veži. Tu sa deje opačný zázrak. V Babylone litera jedného jazyka končí v zmetku mnohých protirečivých jazykov. Na letnice množstvu jazykov duch dáva jednotu porozumenia. Nad hlavami apoštolov horí znamenie ducha. Nad každým jeho vlastný jazyk. A predsa ich živý oheň jediného ducha. Môžu tieto prastaré texty vdýchnuť presvedčivú víziu zmyslu našej unavenej, rozpadajúcej sa civilizácii? Kde a ako sa naplnil ideál letníc? Veď či samotná cirkev v mene Evanjelia nevystávala svoju vlastnú vežu do neba? A či na nej v ruchu klerikov nezasadol sekretariat Nimrodov? Neskončila azda i táto impozantná stavba v zmetení jazykov? Kresťania prestali rozumieť kresťanom a každý na svojom vlastnom území začal stavať novú vežu do neba. Absolútnu vežu. Áno, to všetko je pravda. A predsa počas všetkých tých otrasov ľudia ducha uchovávali nádej tej cesty neporušenú. Často museli kráčať proti cirkevným strážcom veže. Veže z litery. Osameli o svojej viere ako Abraham. Abrahamova cesta vedie od oltára k oltáru. Aký je to oltár? Ján vo svojom zjavení na ostrove Patmos vidí nebo a v ňom knihu zapečatenú siedmimi pečaťami. Nik na zemi ani na nebi nevie prelomiť jej pečate.
Myslím si, že tá kniha symbolizuje našu najväčšiu bolesť. Knihu zmyslu života nevie nikto otvoriť a prečítať. Nik nemá prístup k tajomstvu človeka. Iba jeden. Kto je to? Lev z Júdu, počujeme. Čakáme na majestát, ktorý pred nás predstúpi. Keď sa však zjaví, nie je to lev, je to baránok. I ten baránok vyzerá, ako by bol zabitý. Lev je symbolom moci. Baránok, symbol bezmocnosti. Korisť mocných. Obetný baránok. Antický svet vládcom prisudzoval božské atribúty. Prisudzoval ich ľuďom urodzeného pôvodu a neobmedzenej moci, akým bol povedzme cisár Augustus. Evanjelium uvádza na scénu dejín presný opak. Levá baránka. V bezmocnom človeku Ježišovi, vylúčeným zo spoločnosti, ako falošný prorok a kriminálnik, vidí vtelenie Boha. Historik Tom Holland práve v tom vidí revolúciu, ktorú do nášho sveta vnieslo evanjelium. Boh sa stal obetným baránkom. Tým činom je navždy spochybnená legitimita privilegovaných Nimrodov. Boh je na strane bezprávnych a vylúčených. Moc patrí bezmocným, právo bezprávnym. Paradoxom dnešnej doby je, že tomu rozumejú často oveľa lepšie necirkevní ľudia ako reprezentanti cirkvi. Tam, kde my staviame trón, evanjelium postavilo oltár. Vládcovia panujú nad národmi a mocnári ich utláčajú, povedal Ježiš učeníkom. Kto však chce byť medzi vami veľký, bude vašim služobníkom. Veď ani syn človeka neprišiel na to, aby mu slúžili, ale aby slúžil a dal svoj život ako výkupné za mnohých. Civilizácia evanjelia je teda civilizáciou levá baránka. Každý z nás je v nejakom vzťahu v pozícii leva. Má moc nad iným človekom. Rodičia nad deťmi, neskôr zas naopak deti nad rodičmi, lekár nad pacientom, právnik nad klientom, kňaz nad veriacim, politik nad občanom, bohatý nad chudobným. Moc sa stáva civilizovanou, až keď sa premení v dar obetavej lásky. V rukách lekára, právnika či politika je ten druhý predmetom, na ktorý pôsobí svojou mocou. To zakladá odsudzený vzťah. Aby som moc, ktorú mi dáva moje postavenie, otvoril Kristovmu daru, musím svoj nadradený status obetovať a stretnúť sa s tým, na koho pôsobím, vo svojej otvorenej, zraniteľnej ľudskosti. Ako rovný s rovným. Tam do procesu vstupuje moc Kristovej lásky. Podľa človeka, čo je kdesi dané, inde je vzaté, napísal Exupéry. Tak sme si zvykli zabúdať na Boha a používať tovar. V skutočnosti však to, čo dávaš, ťa vôbec neumenšuje. Práve naopak. Zväčšuje ťa o bohatstvo, ktoré rozdáš. Kde si, Bože, keď tvoríme dielo civilizácie? Nuž, si v každom tvorivom akte, v každom vzťahu. Sme imago Dei. Tvoj obraz stvoriteľa sa odráža v našej i tej najnepatrnejšej tvorbe. Vstupuješ tam, kde v centre svojho životného diela staviam oltár. Moc leva premieňaš na dar baránka.